O básni. Pohľadte, básne moje, všetko z hlavy. Čo píšem v noci, na svitaní a nemám správnu gramatiku. Čo už, nerobte toľko kriku. Ja píšem, ako viem, ako hlava narástla mi. O objatí svojej mamy, o láske, krutej nenávisti, o láske, ktorú cítim a to ostatné isto zistíš. Toto boli slova a teda báseň od Janky Brigantovej a ja ťa týmto vítam u nás v relácii. Ďakujem pekne. A je úplne asi jasné našim divákom, že ty a oni ťa teda aj tak poznajú, že občas recitovávaš, aj si spievala, aj, teda máš toho viac za sebou. Aj spievam, aj divadlo. Áno, k tomu sa všetkému dostaneme, ale kvôli čomu som ťa teda pozval do tejto relácie je to, že tebe vyšlo a opätovne, teda ako v reedícii ti vyšla zbierka básni, vlastných básni, z ktorých teda jednu si práve zarecitovala. Tak poďme k tým básničkám tvojim, k tej knižke. Je to, dá sa povedať, staršia knižka, teda zbierka tvojich básní a už ona vyšla dokonca po tretíkrát, alebo teda ty povedz, ako to bolo, pretože sa rozprávame už o dokonca 10 ročiach. Áno, áno. Moja vlastne prvé básne, ktoré vznikali v roku 2000 asi, kedy som sa rozhodla, že by som to mohla nejakú, dať tomu nejakú písomnú formu a zozbierať to. Vtedy mi moji rodičia pomohli veľmi, pretože neviem akým spôsobom, proste mal otec nejakého priateľa, kamaráta, ktorý mal možnosť vydať moje básne v takejto podobe, v koženej podobe. Vyšlo v náklade 10 kusov. Mm-hmm, čiže len vyslovene pre vlastnú potrebu a pre vlastnú rodinu. Volajú sa Modlitby slobody. Modlitby slobody už len preto, že v podstate ja som bola ako dieťa, mnohí vedia, chorá. A tá choroba prišla len tak z nenazdania. A nevedela som sa s tým vyrovnať. Veľmi dlho som sa s tým nevedela vyrovnať. Že prečo práve ja a prečo to Prečo to poznačilo práve mňa. Áno, čiže rozprávame sa o nejakej ťažkej chorobe, nehovoríš o chrípke momentálne. Áno? Momentálne nehovorím o chrípke. Bola to taká choroba, ja to tak humorne označujem, pretože v určitom filme, nebudem ho hovoriť, sa tomu hovorí, že rak. Uh-huh. Že aké zvieratko to prišlo? No rak. Uh-huh. Také čiže zvieratko. No a rozprávame sa o akom veku teda, v ktorom ťa postihla táto choroba a v ktorom si teda začala písať? Nie, táto choroba ma postihla asi v 7-8 rokoch, uh-huh. Kedy, no a ja už potom asi na tej strednej škole som to začala tak viacej vnímať, bol to dlhý čas pre mňa, kým som to vstrebala v podstate, uh-huh. Že čo, ako a tie všetky operácie, ktoré boli a dlho som bola bez vlasov a mm-hmm. A tým pádom si to vlastne začala ventilovať práve tým, že si to začala ventilovať práve na papier. Áno. Mm-hmm. Túto koženú väzbu som dala síce aj rodičom a po rodine, hej, ale dala som ju hlavne na kultúru, dajme tomu na kultúru, do Žiaru, na kultúru, do Kremnice. Uh-huh. A neviem, proste som si myslela, že mi niekto pomôže to vydať ďalej. Šíriť to
bližšej aj širšej verejnosti. Lenže nikto sa mi neozval, len po rokoch sa ozvali z Kremnice, z kultúry a napísali mi, čo ma teda veľmi urazilo, veľmi ma to bolelo, pretože mi napísali, že tie básne, ktoré píšem, nie sú plnohodnotné a nie sú vyzreté. No, nemôžu byť vyzreté, keď si to písala ako 13-ročná, hej, tak je to logické. A z akého dôvodu ti to vlastne napísali? Ako na to potom prišli dodatočne a prečo ti to takto dali na vedomie? Niečo robili s tvojou knižkou? S tvojou... Neviem, či s ňou niečo robili. V podstate ozvali sa mi, že som jediná ako autorka a ešte pán Drienko nebohý, ktorému veľmi pekne ďakujem, tiež mi veľmi pomohol s básňami. Uh-huh. Ako pedagogicky? Či s vydavateľstvom? Že... Odborne, aha. Tak akože, že ti ich učesal, ako sa tomu hovorí? Áno. Hej, že... No, niektoré. No, áno. Hej, no. Samozrejme, je ich veľa tých básní, ale teda, že ti pomohol a pomohol dostal ťa trošku do toho, že áno. Ako sa taká báseň píše. Hej? Asi áno, tak by sme to mohli zhrnúť. Asi uh-huh. Tak. Dobre. Ale to bola teda tvoja prvotina, teda to prvé vydanie, ale nasledovalo v roku 2011, alebo kedy? V roku 2003. Aj 3 ešte, aha. V roku 2003 sa vydala v podstate druhá verzia. To je tá čierna. To je táto čierna. Čierno-biela mala byť, povedali, že mala byť opačná. Že bielo-čierna. Aha, že napredku opačne, mala byť. Že tu malo byť biele. Mm-hmm. Malo byť biele, no. Možno práve tým, že sú tam aj také básne trošku také bolavé a také, viete, že tá čierna podoba a tá biela podoba. Mm-hmm. Lebo vlastne o tejto knižke trošku potom neskôr, ale táto vyšla a to mi pomohol pán primátor. Ale vtedajší, pán Greger ešte. Pán Greger ešte, kde sa moje básničky páčili, tak mi pomohol. Uh-huh. A to si ho ty nejak oslovila? On prišiel s tou myšlienkou, že by sa to mohlo opätovne vydať v ďalšom? Ja som oslovila vtedy pani Moravčíkovú, uh-huh. ktorá nás veľa sprevádzala aj na Sladkovičovú šťavnicu, kde som chodila recitovať svoje básne, ale aj niekoho iného, iných autorov. A tým pádom, že ona nás tam sem tam vozievala, tak sme tým pádom sa jej to zapáčilo a poprosila pána primátora, že či by mi nemohli pomôcť. Oni mi takto pomohli. A vyšla teda druhýkrát? Táto básnická zbierka sa vydala druhýkrát. V koľkých počtoch kusov? To už bolo vo väčšom náklade asi? To už bolo v počte kusov 100. Uh-huh. To ma veľmi prekvapilo, pretože si viete predstaviť. Ja som bola dievča z dediny. A niečo také ako 100 kusov, wow, tak akože... Že to je ohromný náklad, áno, čo s tým, kto to bude? Čo ja s tým budem robiť a kam to vôbec dám a ako sa k tomu postaviť teraz, áno. Že oni mi to vlastne... to bolo na nejaké... Ja už si to vôbec nepamätám, že ako to bolo, na aké náklady sa to v podstate... ako sa to vydalo, ako kto to vydal a tak vôbec si to nepamätám. No je to nepodstatné, asi mesto skrátka to zafinancovalo vtedy. Áno. Ako? A ja som si to vtedy ani nedovolila predávať, uh-huh. Pretože som to dostala darom. A keďže som to dostala darom, tak to nemôžem to ani predávať. Rozdávala, áno. Takže som to rozdávala a dala som to v podstate všetkým na... Vtedy na úrade, všetkým na
na úrade. Dopracoval do knižníc, predpokladám. Svojim známym, priateľom, známym, rodine. Určite známym a všetkým takýmto dobrým ľuďom, ktorých som poznala. A až sa to začalo tak míňať, že som ani nevedela, kam som to dala. Uh-huh. A 100 kusov bolo preč. A 100 kusov bolo preč. A vtedy si určití Žarnovičania začali tie moje básne, ktoré som recitovala, či už som sprevádzala Žarnov, alebo som v základnej umeleckej škole recitovala, keď mali vystúpenia, som ich doprevádzala určitými básňami, tak si to začali pýtať a ja som už im nemala čo poskytnúť. Mm-hmm. Tak práve preto pred rokom práve preto na tento popud, hej, ešte? No, tak keď berieme, že teraz je 2016. Áno, už je 2016, no a toto bolo 2014, no, takže už vyše roka, áno. Tak mi dopomohla pani Kazimírová. Mhm. Čiže v poradí ďalšia viceprimátorka ti pomohla vo vydávaní. Áno, viceprimátorka. Kde som, kde vďačím veľmi veľa aj pánovi primátorovi, Kamilovi Dankovi, pani Ďadoňovej a ďalším sponzorom, ktorí sú napísaní v tejto knižočke vzadu, na konci, sú napísaní a ja som ich chodila, poslovovala, boli to určití podnikatelia a takíto ľudia, ktorí čiže skratka ti umožnili reedíciu, mohli ponúknuť opätovne určitú sumu a ja keď som určitú sumu zozbierala, poprosila som teda pani Kazimírovú, či by mi to niekde nevydali, alebo či nemá, niekoho nepozná, kto by mi to mohol vydať, alebo nejaké vydavateľstvo, alebo niekoho. No a potom to už bolo v rukách. Čiže pred tým vyše rokom bolo vydané s novou reedíciou už po tretíkrát tá istá knižka. Alebo sa rozprávame o tom, že si to tam aj doplnila, rozšírila o nové básne. Sú tam, myslím, že sú tam nejaké dve básne zmenené. Mm-hmm. Áno. Čiže, ale podstata je tá istá, to čo pred niekoľkými... Podstata je tá istá, áno, lebo samozrejme, že za ten čas som niečo aj dotvorila, ale už teda... Ale nie je to ešte na celú knižku, hej, ako na novú, áno, myslím. Áno, áno. Že ešte, ale... To znamená, ale chystáš sa vydať ešte ďalšiu s novými, keď ich dozbieraš, teda keď ich popíšeš? Či už, no vidím, že sa tváriš veľmi, že ani nie, že si nad tým neuvažovala. Asi nie, pretože toto je také moje dieťa básnické. No, ale môžeš mať aj viac detí, to zase nie je nič. Môžem mať aj viac detí, ale ako by som to povedala, tie básne sú až tak... mne do srdca mi tak vrážajú, že by to asi niekto mohol pochopiť ináč. Ako teraz myslíš tie nové básne, ktoré sú nevydané? Áno, ktoré by tam básne. Čiže ktoré by som mohla? Chceš tým povedať, že ty stále píšeš také tie pesimistickejšie básne, hej? Nie. Sú to básne aj o láske, aj o v podstate teraz som sa ja dostala vlastne do ako by som to povedala, medzi autorov lesa. Čiže to je nejaké združenie? Združenie autorov lesa. Teda autorov, ktorí píšu o lese. Autorov, tak, ktorí
Ono to má aj svoj názov, ale... To je nepodstatné teraz ja by som pre divákov. Teraz, prebačte, diváci, ale neviem vám to teraz hneď povedať. Ja viem ten názov, ako? Teda neviem ho, lebo je tak zložitý, že ho ani ja sa nepokúsim reprodukovať. Ale je to nepodstatné pre divákov. Skratka, si v nejakom združení. Áno, to ma tiež veľmi napĺňa. Sme tam vlastne priatelia lesa, ktorí píšeme určitú poéziu, prózu o lese, o tomto čarokrásnom prostredí, o prírode. A tu som sa stretla s pánom Marianom Šebom, ktorému som zarecitovala svoju prvú báseň, ktorú som napísala a je vo všetkých v týchto knižočkách. Mm-hmm. A je to Náš les. A tá sa mu tak páčila a páčilo sa mu aj moje prednášanie, že mi povedal, že toľkého a toľkého sa stretneme a... Čiže ťa pozval hneď, na jedno také... Hneď to bol multiročník vlastne, takže tam sa otváral vlastne ten klub autorov. Mm-hmm. A ja som mala tú česť, že som teda tam prvú báseň recitovala. A potom som vlastne spolupracovala ďalej s týmto pánom Šebom. Z jeho knižky, z Čarozrenia sme recitovali. Čiže jeho básne si už potom recitoval. Veľa básní sme recitovali. Aj básne, ktoré on zložil a nie sú v tej knižke, mm-hmm, ktoré on zložil. Hej. A zdali sme si to tak na striedačku, že trošku recitoval on, trošku ja. Mm-hmm. Čiže to je to, čím sa zaoberáš, dá sa povedať, v súčasnosti. Teda, že, ale tak dobre som to pochopil, že ty síce ešte píšeš nejaké tie básničky, ale už len občas a veľmi málo. Hej, tak? Dobre občas som to a veľmi málo, áno. Som to pochopil, že toho nie je toľko, že by to bolo teda až na knižku, ale keby aj bolo, tak aj tak nechceš ju vydať. Keby aj si ich mala dostatok, hej, nechcela by si sa s nimi podeliť už. Už by som sa s nimi nechcela podeliť viacej, pretože už píšem ináč trošku a píšem skôr o svojej radosti a bolesti a takých veciach, mm-hmm, ktoré by som nechcela dávať už von na svetlo. No ja v tejto chvíli diváci sa pozerajú na jeden veľmi starý záznam, má skoro 20 rokov a na obrazovke, aby teda, ak teda nepochopili diváci, si ty, ktorá tam práve recituješ. A je to v podstate, je to natáčané, natáčali sme to spolu, ale pre inú televíziu, pred skoro 20 rokmi, presne 19 rokov je odtedy. A to je vlastne, to si recitovala a to si tam nejak, dá sa povedať, čerstvo po tej chorobe a po tých tvojich pesimistických myšlienkach a tak ďalej. Skús trošku o tomto období a o tom to zázname v podstate porozprávať, že tam vtedy knižka ešte neexistovala. Hej? Tam vtedy kniha ešte neexistovala. A recitovala si toto, je síce diváci nepočujú zvuk, ale je to nejaká báseň o láske vtedy. Áno, áno. Neviem presne, ktorá báseň to bola, ale ja si na to veľmi čerstvo spomínam. Ja presne aj viem, že potom som ťa nechala ísť na obed a ty si nechal spustenú kameru, kedy som ja stále a stále znova skúšala, že či by to nešlo v podstate bez môjho textu, aby som si držala text a... Ako z pamäti, hej? A z pamäti recitovala, pretože keď som videla kameru, tak sa mi triasli ruky samozrejme. Aj hlas sa mi triasol. Tak bola si vtedy dievča, dá sa povedať, študentka 3. ročníka na strednej škole. Na strednej, no. Takže a skúsenosti si vtedy nemala žiadne. Tak... Vtedy žiadne. No,
A bolo, takže bolo... každopádne dobre na to spomínaš, dobre ako vidím, na myslím, veľmi ako dobre na optimisticky. Toto boli na túto... dobré, to boli dobré časy, len teda tá stredná škola, na tej strednej škole si ma ešte tiež doberali určité dievčatá a tak ďalej. Kvôli chorobe, hej? Ako, či myslíš po tej básni, keď si to keď to sa to odvysielalo? Nie, kvôli básni. Také určité spory sme tam mali na strednej škole. Čiže na to obdobie nespomínaš až tak rada ako stredoškolské, ale zrovna na toto natáčanie spomínaš, hej? Áno, veľmi, veľmi rada spomínam. Čiže to bolo tvoje pekné obdobie školské, aby sme tak veľmi v rýchlosti ešte, my sme to na začiatku teda spomenuli, že sa venuješ aj niečomu inému, teda že chodíš recitovať, to sme už povedali, ale ty hrávaš napríklad aj divadlo. Tak skús o týchto tvojich iných aktivitách len tak naznačiť. Áno, divadlo ma hlavne priviedlo aj k tomuto, že som trošku potom začala... U mňa ochablo také, pardon, uchlasím. Taká tá, že som sa veľmi hanbila, alebo také. A tým práve, že som bola pred kamerou, tak som mohla zahrať toto a to ma veľmi naplňalo. Takže preto si sa dala, aby si, dá sa povedať, prelomila nejaký svoj blok, aby si sa teda, lebo si bola viac menej utiahnutá, hej? Tak si povedala, tak a idem do toho naplno a doslova naplno pred stovky ľudí, hej, tak. Idem do toho naplno, pretože tých ľudí, ja milujem potlesk. Mm-hmm. Milujem potlesk. Keby som mohla pri kláňačke, pri divadle, pri kláňačke povedať, ľudia, zatlieskajte nám, ja to milujem. A všetky tie pohľady, z tých pohľadov srší toľká energia, že to mám na ďalšiu, ja neviem. Ťa to nabíja, skrátka. Áno, nabíje ma to práve, toto ma nabíje na ďalší čas, keď znova tvoríme a znova robíme niečo pre divadelníkov, pre ľudí, aj do recitovania. Kľudne aj do recitovania, že sa nehanbím, nebojím sa ísť pred tie davy tých ľudí a povedať im niečo, lebo úsmev a potlesk je najväčší dar, ktorý môže človek človeku dať. Tak. Čiže to zároveň aj hovoríš tým divákom a ľuďom, keď ťa budú vidieť, tak aby ti tlieskali. Hej? Aj takto to môžeme decentne naznačiť tým ľuďom, že to máš rada. Dobre, je to, dalo by sa povedať, toto tvoj koníček, myslím, recitovanie, divadelníctvo. A čo ešte robíš, teda iné, myslím? Divadelníctvo, recitovanie, spev. Aj spev, áno, bola spev, si v Žarnove, áno. Odišla som, necítim sa na to. Mm-hmm. Aj zdravotné ťažkosti si mi to už nedovolujú tak zaostriť ten hlas, aby som bola... To tam uspievala to, čo je potrebné, hej? Áno. Hej. Bola, ako by sa povedala, operná viva. Tak solická si byť si nemusela, ale tam každý spieva za seba. V podstate, tam sa musí držať v tom svojom parte, a keď sa už neudržíte. Mm-hmm. No jasné, najlepšie je. Dobre, tak keďže sme začali, v podstate, keďže si začala na začiatku tou básňou, mne sa veľmi páči, a je taký emotívny, síce to nie je báseň, ale je to predslov tej knižky, tak tvoje knižky. Mm-hmm. Mohla by si teda, nechcem povedať zarecitovať, ale teda prečítať práve tento predslov, ktorým by sme mohli skončiť? Áno, určite. Každý, kto si otvorí moju zbieročku, nájde toto, čo čítate, sú moje básne. Radosti, bolesti i žiale. Ak vás povzbudia, potešia, alebo sa nad nimi len zastavíte, všetkému budem rada. Ako píšem vo svojej básni, možno si prajem, možno veľmi chcem, možno potom túžim.
možno to nedosiahnem. Možno zmením tento svet. A možno si nik ani nespomenie. No ja verím,